Zdravím vás všetkých, volám sa Marcel, som 28-ročný absolvent vysokej školy a momentálne žijem v Škótsku. Pracujem v 5-hviezdičkovom hoteli Dakely, ktorý je len 2 km vzdialený od najväčšieho golfového ihriska v Európe, takže si myslím, že skúsenosti v oblasti hotelierstva mám na rozdávanie. Okrem toho ovládam prácu na počítači na profesionálnej úrovni, čo mi dopomohlo aj k funkcii lektora pre vzdelávaciu inštitúciu v Košiciach. A prečo sa zaujímam o tento job? No zrejme preto, že jediným môjim veľkým snom je spojiť prácu, zábavu a oddych do jedného celku. A preto hlasujte za mňa a pomôžte mi premeniť môj sen na realitu. I guess you're right.